Milí diváci, je to už pekných pár rokov, konkrétne 6, keď sa vám posledný krát prihovorili moderátori školskej televízie. My sme v tom čase práve lúskali tajomstvá prvých písmen a snažili sme sa z nich poskladať jednoduché slová. Zároveň sme sa pokúsili prečítať naše výtvory. A poviem vám, nebolo to jednoduché. Dnes sme však kde si inde. Teraz konkrétne sedíme na moderátorskej stoličke a uvádzame prvé vysielanie školskej televízie. Moja spolužiačka Kristínka. A môj takisto spolužiak Vili. Každý mesiac nás budete vidieť aj počuť. Budeme vám referovať o novinkách zo školského života. Tak, poďme na to. V lete sme si užívali 2 mesiace voľna. Bol to tak akurát, aj keď niektorí by určite privítali pár týždňov navyše. Ak si myslíte, že škola osirela a taká osamotená iba pasívne čakala na začiatok školského roka, takto ste na veľkom omyle. Hneď po odchode žiakov na prázdniny do nej nabehli šikovní remeselníci, ktorí pracovali, až sa im spod rúk prášilo. A to myslím doslova. Vymieniali podlahovú krytinu na chodbách a do nového šatu sa odela aj naša spoločenská miestnosť aula. Teraz vyzerá tak super moderne, ako by to ani ona nebola. Rekonštrukčné práce bolo možné uskutočniť vďaka podpore zriaďovateľa a mestského zastupiteľstva. Boli nám poskytnuté finančné prostriedky v sume 50 000 eur. Takisto vybrané triedy sa môžu píšiť čerstvou maľovkou. Všetko sa do 5. septembra stihlo a vyučovanie sa mohlo začať. Slávnostné otvorenie školského roka nám počasie nepokazilo. Slniečko nás privítalo svojim teplým úsmevom, za ktorým nezaostávalo ani milý úsmev našich učiteľov. Tento deň si určite dlho pamätajú aj naši najmenší prváci, ktorí sa s novými školskými taškami vybrali na svoju školskú premiéru. Prichádzali s prázdnymi aktovkami, do ktorých im pani učiteľky okrem učebníc a pomôcok nabalili aj malé darčeky. Tento školský rok prvýkrát do lavíc zasadli deti opäť 2 ročníkoch a venujú sa im pani učiteľky Zuzana Balogová a Kristína Farkašová. Všetci im držíme palce, aby im ten elán a nadšenie, ktorým každé ráno vidíme na tvári, vydržali až do konca školského roka. Vždy ten týždeň, keď sa začína školské vyučovanie, sa môžeme tešiť aj na rôzne podujatia, organizované pri príležitosti nesvadských dní. My nie len, že sme vždy pri tom, my vlastne nesvadské dni otvárame. Nebolo tomu inak ani tento rok. Namiesto školských tašiek športové oblečenie. Namiesto triedy ulica nášho mesta. Pripraviť sa, pozor, štart. A už sa bežalo. Každý z nás vynaložil čo najväčšie úsilie, aby dosiahol to najlepšie umiestnenie. A komu sa to aj podarilo? Z prvého miesta sa môžu tešiť vo svojich kategóriách títo žiaci: Mia Selešová, Ján Dávid Sedmák, Patrik Súč, Michal Smolárik, Anna Čontošová. Výborným druhým miestom sa môžu pochváliť Zoe Bogdáňová, Liliana Horvátová, Adrián Marton, Katka Kukučková, Žolt Katona. Tretie miesto potešilo nasledovných žiakov: Nikol Paluškovú, Miriam Markovú, Šimona Tóta, Dorku Ďurošiovú, Pavla Maglodyho. Okrem nasávania vedomostí sa učíme aj pomáhať, a nie len svojim spolužiakom, kamarátom, rodičom. 22. september patrí verejnej zbierke Biela pastelka.
Naša škola v spolupráci so školským parlamentom dlhé roky pomáha pri verejnej zbierke Novozámockej únii. Svojím dobrovoľným príspevkom pomáhame nevidiacim a slabozrakým. A zároveň si určite každý z nás uvedomí, aké obrovské šťastie je mať oči, ktoré vidia všetku krásu, ktorú okolo seba máme. Každý z nás má právo na život. Každý človek má právo byť šťastný. Ale čo keď sa niečo pokazí? A zrazu tieto práva idú do úzadia. A ešte sa aj potláčajú. Kto z nás si vie predstaviť, že zrazu nemáme nič? Nemáme svojich blízkych, svoje súkromie, svoju posteľ, normálne jedlo, svoju dôstojnosť. A práve tieto myšlienky sa žiakom 8. a 9. triedy myhali v mysliach počas odbornej exkurzie v koncentračnom tábore Osviečim. Osviečim je naozaj miesto zamyslené sa skutočným zmyslom ľudského života. Je miestom, kde na vás dýcha ťaživá atmosféra neskutočného ľudského utrpenia, ktoré by sa už nikdy nemalo zopakovať. A práve preto je nutné navštíviť aj takéto miesta. Miesta, ktoré sú akoby zdvihnutým prstom, aby sa nezabudlo. Milí diváci, najbližšie sa vám prihlásime v októbri. Dozviete sa o všetkom, čo sa na uplynulé obdobie v škole udialo. To vám sľubujem. Porozprávame vám, ako sa mali štvrtáci v škole prírode. Aké aktivity pre nás pripravili vyučujúci pri príležitosti Medzinárodného dňa školských knižníc a bude to ešte oveľa viac. Zatiaľ dovidenia.